Deň, zdraví vás Ivčo. Vítam vás pri prvom videu, pri ktorom mi bude pomáhať môj kamarát Dogir. V tomto dieli si ukážeme, ako si postaviť dom a naťažiť súrky. Takže teraz sa známime vlastne, ako na serveri naťažiť suroviny, ako si postaviť dom. Takže vždy, keď sa prihlásite na nejaký server, vždy budú na spavne nejaké cedulky, teda keď je to dobrý server. Takže treba si čítať. Teraz máme napríklad port do drevárne, takže bež drevárne. Áno, dreváreň. Takže sme a ideme si naťažiť prvé drevo. Vidíme, Dogir už ťaží, čiže keď podržíte, rozbije sa vám blok. Takže takto to spravím. Takže začneme jednoduchou plošinkou, ktorá nebude, myslím, nejako veľká. Môžeme spraviť tak podľa toho, aké máme suroviny. Opýtame sa našeho najlepšieho sponzora Dogira, koľko má dreva. $20 stakov dreva. Takže to nám poslúži aj na nábytok. Teraz začneme robiť steny. Musíme si dávať však pozor, aby sme nezabudli. Takže dáme Dogirovi na starosť, aby nám vyrobil dvere. Takže máme tak 3 staky, to nám bude stačiť na menší domček. Dogir nám napísal, že nemá a my si spravíme schodky. To pretože si spravíme viacej poschodový domček. Poprosím Dogira, aby nám rozbúral túto stranu, pretože tady to bude viesť schodisko. Takže strechu trochu znížime o jeden blok. Bude takto, teda strechu. Plošinku druhého poschodia. Takže snažíme sa stavať čo najjednoduchšie, pretože zo začiatku sa nejaké expertízne. Teraz, keďže nemôžeme stavať tak, teda behať po schodkoch, tak si musíme uvoľniť jeden blok. A vidíme, že vlastne už sa tu stáva. Takže teraz si spravíme steny druhého poschodia a začneme stavať. Takže toto bude dvojposchodový domček, ktorý úplne stačí pre začiatok. Teraz vidíme, že som sa prepadol dole, nechtiac samozrejme. A tu si spravíme jednoduchú vec. Opýtame sa nejakého dobrého hráča, kto má vlnu. Ale nevieme, kde je. Aha, takže Dogir išiel na WC. Takže teraz sa podstaváme.
Takže on sa portuje a my si ideme spraviť posteľ. Takže máme posteľ. Teraz si napríklad môžeme spraviť obraz, aby nám spríjemnil tento pobyt. Takže dáme si ešte raz. A ideme si vyrozbiť obraz. Takže obraz si dáme hore, na horné poschodie. A dáme si tak. A dáme si ho. Chceme, aby vznikol veľký. Čiže nám nejako nevychádza. Aké kalhotky? Fíha. Takže vidíme, že dá sa tu spraviť aj veľmi zaujímavá vec. Brnko. Je to zaujímavé, že to vedia mnohí ľudia. A teraz sme zistili, že Dogír je veľmi, veľmi vyspelý spevák. Vie napísať haleluja. Takže týmto by sa skončil náš diel, za ktorý chcem divákom, ktorí si toto pozrú, poďakovať, že ste si našli čas na pozornosť. S pozdravom, Dogír. Uvidíme sa v ďalšej časti.